vodná nádrž vo Veľkých Uherciach a výrub drevín v korite rieky Nitra. To boli 25. marca ťažiskové témy spoločného rokovania primátora Jozefa Božíka s Marianom Jursom, ktorý pôsobí ako riaditeľ správy povodia Hornej Nitry v Topolčanoch. Obyvatelia Partizánskeho totiž citlivo vnímali rozsiahle čistenie korita rieky Nitry od náletových drevin v intraviláne mesta. Ako však vysvetlil Marian Jursa, konanie správy povodia je v súlade s vodným zákonom. Po odstránení všetkých prekážok v korite rieky je zabezpečený potrebný prietok vody a Partizánske je tak pripravené odolať aj storočnej vode. Z finančných i personálnych dôvodov ich správca v potrebnom rozsahu mohol realizovať až v tomto roku. Riaditeľ správy povodia Hornej Nitry reagoval aj na ďalšie otázky. Týkali sa vodnej nádrže vo Veľkých Uherciach. Pokiaľ verejné obstarávanie prebehne bez problémov a prácam hlavne na oprave hlavnej väže na hradzi nádrže bude prijať počasie, na jeseň by sa mohlo začať s napúšťaním. Diskutovalo sa preto aj o potrúby, ktoré dopravuje vodu z priehrady do vodnej nádrže Bager. Primátor deklaroval záujem mesta pripraviť hydrologickú štúdiu zachovania rybníka, a to v prípade, ak technický stav neumožní ďalšie využívanie potrubia. Vodná nádrž Bager a jej okolie majú totiž v súlade s územným plánom mesta tvoriť rekreačnú zónu pre obyvateľov. Aj z tohto dôvodu je potrebné nájsť vhodné riešenie daného problému.